Dnes ideme hrať prvýkrát Steel Brainrot. Je to tak, je to hra v Robloxe, aj mňa to dostalo už. Chlapci, vítam vás pri tomto nápálom videjku zo Steel Brainrot. Keďže to úplne všetci hrajú, tak som sa rozhodol to aj ja skúsiť natočiť na moje channel, lebo už nemám čo stratiť, Brawl sa nehráva, Clash Royale už akože tiež už trochu upadá mi príde. Ideme skúsiť Steel Brainrot Roblox. Ja tu mám niečo nahraté, hej, ja už som akože nejaké eventy hral v tomto, takže vám môžem ukázať nejaké brainroty, aké máme a môžeme možno v ďalších videjkách progresovať. Môžete napísať do komentárov, že neviem proste ani ako funguje, ja akože v Robloxe sa vôbec neorientujem, to bude také skôr pre mňa úplne, že poprvé, alebo ako hral som toto tu, viem ako, že tu chodia takíto brainroti a môžem si ich kupovať a viem, že čím drahší, tak tým vzácnejší sú logicky. A to čo tu je? Prečo tu je voda? To akože no je default je voda, alebo to je nejaký event teraz s vodou? Tak už vôbec nechápem, to je nejaký shop. Aha, zo shopu si viete kupovať takéto veci, hej. Na čo to je dobré? To je asi toto, ne? Ok, to kupujete a to asi normálne na ľudí, keď idete na nejaký iný server, hej. Teraz vám privejte, takže tu mám iba svoje veci. Čo to mám? Môžem spin? Spin nemôžem mať, hej. Robux shop je to asi nič tiež. A proste rybárčan, Brainrot Trader. Takže nejaký Brainrot Trader tu je. Aha! You give? Aha, takže vy sa môžete... No la polizia! Tak to je aká halusek, ukáž to. No, ukážem vám moje lobičko, hej, že čo tu mám všetko. Viem, že niektorí ľudia majú už aj druhé poschodie, ale vôbec neviem, ako to funguje, že ako môžeme mať to druhé poschodie a podobne. Máme tu avokádíny, antilopíny, takže bombička, hop. Jak chcem, aby to vydalo zvuk? Jak to urobím, aby to vydalo zvuk? Jak chcem, aby to vydalo zvuk? Avokadíny, bananíny. Nevadí. Tripy, tropy, tropa, tripa. Takže ďalší. To je Brainrot Gold, takže to je celkom zasný, nie, kámo. 30 miliónov za sekundu to robí, alebo koľko? Aha, 175 000 za sekundu a 30 miliónov hodnota asi, by som povedal. Takže akože peňazí mám brutálne veľa, mám 34 biliónov, čo akože asi celkom v pohode, ne? Na to, že je to moje prvé videjko. Ďalej tu máme patapima je tiež frajer, dáva 125, aha, tak on není moc zácne asi, že? 125 keď dáva iba. Aha, tento avokadíny, antompíny dáva 115, to je strašne málo, tento 175 000, takže on dáva akože 1000 násobne pomaly. Máme tu potom legendárku, 65 000 stojí. Alebo 65 000, 650 dáva za sekundu. Lionel Cactuselli, ja ani neviem, že také veci mám. OK, potom tu mám ešte Diamond nejakého, 150 za sekundu, to je asi úplne nejaký Gangster Footera, to je asi úplne nejaká shitty vec. Na druhej strane tu máme ešte Brainrot Golda ďalšieho, dáva 900 000, že on dáva ešte viac ako toto. Aha, aký nové event začína? On teraz zrovna som vychytal možno nejaký event alebo niečo, ne? What is this? Aby som predal nejaké veci a... to chcem! Ballerina cappuccina, to chceme! Ballerina cappuccina! Rýchlo predáme niečo. Ballerina cappuccina! Koho predáme? Predáme tohto tu. Tento tu je úplne taký useless. Ballerina cappuccina. Jak ho predám? Ja ho chcem jak predať. A neviem, jak ho predám. No? Mal som miesto? Aha, mal som miesto, okej. Ja neviem, jak ho predať, ale... Aha, F-kom selluješ, aha, okej, takže F-kom selluješ, ja som dal Ečko, sorry. Offline cash, 1,5 bilióna. Máme tu Dula, to je secret. On dáva 562 000, prosím vás pekne, ale najviac dáva zatiaľ tento tu Renustruzo Turbo 3000. Potom tu máme ešte ďalšie, Black Hole Gold, to je secret tiež. Čože, kamo, tento secret dáva 2,8 milióna za sekundu. Tak to som nevedel, že mám takého vzácného, to je asi mega vzácne, ne? Black Hole Gold, OK. A potom tu máme Casito Satellito, 720 000, čo je tiež dobré. A tento tu je asi najlepší, Black Hole Gold. Tu má 75 miliónov hodnotu a Ballerina cappuccina, teraz som ju zobral. Takže dajte mi rating od 1 do 10, napíšte do komentárov, že ako moc vzácnu mám baseku. A že čo by ste tu akože... že ako sa vám zlepšovali v tejto hre, že čo mám robiť akože hlavne v tejto hre, aby som bol lepší, poprípade aké tipy dajte do komentárov, všetko si vypočujem alebo prečítam veľmi rád. Ja sa bojím ísť na nejaký verejný server, chcel som povedať, že išiel by som na nejaký verejný server a bojím sa ísť na nejaký verejný server, že má
vykradl, vieš, že mi ukradlo nejaké tieto tu vzácne veci. A nechcem úplne, aby mi ukradli. Čo tu máme ešte? Indexe čo? Indexe, aha! Index vám ukazuje, že čo všetko máte. Tu máte takéto tu veci. A to akože tieto trepky, hej, to môžete nejak použiť. Takže trepka napríklad môžete použiť, hej, aha! OK, zajímavé. Rebirth je čo? Rebirth... Vôbec nechápem. A shop tu je ešte nejaký. To je ten Robux shop, že? OK, no neviem no. Asi môžeme sa pozrieť na nejaký... Ja mám Jartexov server by the way, určite pozvate Jartexa, keď hráte Roblox, on celkom známy akože v Robloxi, kúkajte, ja sa môžem joinu na jeho server secret. Ideme sa tam vlámať. A zároveň si zapieme jeho stream, počkaj, on teraz streamuje. Som tady chat! Trojposchodový capek! What? Ty môj blázen, jak to urobím takéto niečo? Ty vole, tu jaké zácne majú veci, jaké to zácne veci tu majú chlapci. OK, ja sa to loknem pre istotu zatiaľ. Na 60 sekúnd a ideme. Kúkaj sa. Prečo všetci majú trojhviezdičkové? Všetci majú trojhviezdičkové, teda trojposchodové. Ja by som tiež chcel trojposchodové veci. Ma zaujíma, jak dať. Kde je Artex? Ty vole, jaké veci tam má, ne? Jartex. Co ten Alex, joine se. Hausek, ne. Už je tady Hausek, ne. Hausek, vole. Čuj, jo, Beamer, čau. Už Hausek je tady. Je plný server. Někdo... Se posledu ten movement toho Roblox palačika. Posledu sa. To čo je? To čo majú chlapci, what? To čo mi robia? To čo mi robia? Počkaj, ja si loknem bejsku. A tak oni asi to nebudú brať, ne? Keď oni majú také vzácne veci, počkaj, oni píšu niečo. To čo majú za veci? Oni sú úplne tryharderi, všetci čo tu majú, vidíte? Oni majú úplne tryhard veci, kúkaj to čo majú? 15 minút, no jasne, to sú úplne nejaké úplne uleťacké veci, ne? Ty môj bláznik, tak to je úplne halus. Úplne základnú bejsky a všetci majú trojposchodové. Ok, tam má ešte dvojposchodové. Jarko má dvojposchodové ešte. To sú úplne blázni. To je úplne blázenstvo, nič. Ľubujeme. Ok, dáme páni, tak to by bolo pre dnešné Roblox videjko úplne také rýchle všetko. Neviem čo úplne v tejto hre robiť, ale bol to taký úvod, že ako... radioaktívne. To je aký event? Čo to je? Bol to taký každopádne taký úvod úplne v tomto videjku do tohto Robloxu, aby ste videli, že ako... To asi nič špeciálne ani, ne? Pozerám. On teraz prebieha nejaký event, ale vôbec som nechápem, takže asi ma musíte trochu oboznámiť, že ako to funguje celé. Takže píšte komentáre, budem veľmi rád, ale dajte vedieť, čo máte záujem o Roblox Steel and Brainrot videjka. Zatiaľ sa majte, ideme na príďal a šus.